Co si dávaš, si dávaš? Jasné. Tak si na oslave, nie? Dobrý. Dobre sme spravili. Toto je chlapec vtedy. Skade. Taký blbý. Vtedy. Vyzerá. Alebo zo Somálska, už si nepamätám. Tačku to horku, ešte pozrieme, keď je celá. Celá. Ja som taťkovi sa vyšovala len tak. Bez tvrdy. Bez tvrdy. To je to ešte prázdne, ale za chvíľu sa to zaplní. Pravda, za chvíľu sa to zaplní. O 3. hodine. Návštevníkmi. Tu je nachystané občerstvenie.